Takže zdravím vás, moji milí. Zdravím vás ja. Zdraví vás Milan. A zdraví vás, neviem, môj pravý biceps, ktorý tam ešte je, ale už pomalečky atrofuje, lebo však doma sedím. Nehýbem sa, nič nerobím. Ale teda, aby nám atrofovali iba svaly, ale ne mozog, tak pokračujeme s dejepisom. Minule sme si dali vietnamskú vojnu ako jeden z takých najväčších konfliktov studenej vojny a potom som si v podstate uvedomil, že z jednou triedou som neprebral úplne všetko predtým o studenej vojne. Tak dáme dnes taký úvod do studenej vojny, taký ten politický, čo to vlastne je, prečo to vzniklo a tak ďalej. Uvidíme, kam sa dostaneme. A zase, aby to nebolo na 2 hodiny. Takže studená vojna, kde treba začať? Treba začať na konci druhej svetovej vojny. Nedá sa úplne presne povedať, že kedy tá studená vojna začala, keďže to v podstate nebol žiaden otvorený boj, otvorená vojna, že armáda proti armáde, ale bolo to len súperenie dvoch superveľmocí, dvoch pohľadov na svet, dvoch politických ideológií. Tou jednou stranou tej studenej vojne bolo teda USA ako jedna superveľmoc a všetci spojenci ich, a teda taká tá demokratická vízia sveta a ideológia liberálnej demokracie, tej, ktorá stojí na princípoch nejakých ľudských práv, slobody, rovnosti a tak ďalej, a druhá strana tej studenej vojny, teda Sovietsky zväz a jeho spojenci alebo všetky krajiny, ktorých sa nejakým spôsobom inštaloval alebo presadil sovietský systém, ten komunistický režim. Ten režim, ktorý pod vedením či už Stalina alebo potom aj ďalších všetkých vodcov komunistických mal na svedomí milióny obetí, nemal problém zabíjať svojich vlastných občanov, ale o tom niekedy inokedy. Vráťme sa teda k tomu, že ako zistili títo dvaja, že teda sa nemajú úplne ten rovnaký pohľad na svet. No počas druhej svetovej vojny to bolo ešte OK, lebo mali v podstate toho istého nepriateľa, to bolo nacistické Nemecko, hitlerovské a zase jeho spojenci. No a keď Nemci boli porazení a potom Japonci boli porazení v druhej svetovej vojne, tak idylka sa skončila. A to staré spojenstvo medzi Sovietským zväzom a nazvime to, že Západom s veľkým Z, to znamená USA najmä, ale aj Veľkou Britániou, Francúzmi. Tá idylka sa skončila, no a o čo išlo? V podstate Stalin ako vodca Sovietského zväzu mal tak nejak v pláne šíriť ten komunizmus do celého sveta, ale tak najskôr do Európy. Vychádzalo to aj z nejakých ešte dohôd z konca vojny, že teda ktorá z tých veľmocí, ktorá bojovala proti Hitlerovi, či už z východu Sovietsky zväz, alebo zo západu, teda USA, Briti, Francúzi a spol, že kde sa zastavia, ktorá koho oslobodí, ktorú krajinu od nacizmu. A to potom ovplyvnilo to rozdelenie Európy na komunistickú časť a tú demokratickú časť. No, čiže štáty, ktoré oslobodzoval Sovietsky zväz, tak tie sa dostali pod vplyv Stalina, pod vplyv komunistov, v podstate Stalina, tí bolševici, komunisti ruskí podporovali tých miestnych komunistov v týchto krajinách, ktoré boli oslobodzované Sovietským zväzom a oslobodzované v úvodzovkách, vieme, jak to potom dopadlo. No a z tých sa potom vyformoval tzv. Východný blok alebo sovietský blok. Sú to teda krajiny strednej a juhovýchodnej Európy, východnej, a vlastne sovietský zväz si z týchto krajín vytvoril také nárazníkové pásmo medzi teda nimi, sovietským zväzom a tou demokratickou Európou. I keď teda Stalin najskôr predpokladal pravdepodobne to, že USA sa z Európy po vojne tak nejak stiahnu po vzore
nejakých tých svojich predošlých historických skúseností, kedy Amerika, alebo teda USA, presadzovali politiku izolacionizmu, to znamená nestarania sa do európskych záležitostí, tak si myslel Stalin, že aj po druhej svetovej vojne sa Američania spakujú z Európy a oni budú môcť ovládnuť prostredníctvom komunistických spojencov vo všetkých tých krajinách. To sa nestalo, ale k tomu sa ešte potom dostaneme. Najskôr k tomu východnému bloku. Tie krajiny toho východného bloku, ktoré teda, tak vymenujem Juhoslávia, Bulharsko, Rumunsko, my, teda už ako obnovené Československo, Polsko, Maďarsko a časť Nemecka. O tom Nemecku ešte dnes budem hovoriť chvíľočku. No a tieto krajiny tam postupne vznikajú od konca vojny až zhruba do nejakého roku 1948 komunistické diktatúry po vzore tej sovietskej komunistickej diktatúry, tej ruskej. V podstate pod tlakom aj ZSSR musel tam byť nainštalovaný komunizmus, ale treba povedať, že ten komunizmus mal aj relatívne veľkú podporu u veľkej časti tých miestnych obyvateľov, či už neviem, no v tej Juhoslávii úplne, lebo tam v podstate tí miestni komunisti, komunistické hnutie vedené Titom, sa oslobodili bez nejakej sovietskej podpory od nacistov, fašistov. Ale v Bulharsku, Rumunsku, proste tá myšlienka vtedy bola taká relatívne populárna. Ešte moc v Európe nevedeli, že čo sú tí komunisti v sovietskom zväze zač. Čo sú to za, no, nemôžem povedať čo, ale čakajte. Áno, čo sú to za takéto zvieratka, to vidieť, odporúčam. Zvieracia farma od Orwella. Tam môžete si prečítať, ako funguje krásne tá komunistická ideológia v praxi. No, ale späť k tomu formovaniu východného bloku, čiže tie krajiny sme si povedali, formovalo sa ten, alebo tí komunisti sa presadzovali, dostávali sa k moci v týchto krajinách taktikou, ktorú pekne označili, popísali maďarskí komunisti, že salámová taktika. To znamená, postupne odkrajovali z tej demokracie a získavali absolútnu moc v týchto krajinách. Áno, to znamená, skôr odstránili politických odporcov, ovládli nejaké také tie dôležité veci v štáte, políciu, médiá, armádu a tak ďalej, až sa dostali teda definitívne k moci a začali vládnuť nedemokraticky, nastolili tam ten totalitný režim komunistický. I keď tie režimy sa oficiálne nazývali tak krásne, že ľudové demokracie, no, ľudovo-demokratické režimy, čo je v podstate úplný nonsens, lebo čo je demokracia v preklade vláda ľudu, takže ľudová demokracia, vlastne ľudová vláda ľudu, tak to ukazuje, akí boli tí komunisti, no, nemoc, to moc nedomysleli. No. Ale bolo to asi preto, lebo to označenie týchto režimov východnej strednej Európy, že ľudovo-demokratické, malo ukázať to, že oni ešte nie sú socialistický režim, lebo to majú zatiaľ len v Sovietskom zväze. No a nikto nemohol byť na úrovni Sovietskeho zväzu, lebo to bolo to akože top krajina pre týchto komunistov. Čiže vzniká postupne východný blok komunistických krajín, ktoré sú pod nadvládou Sovietskeho zväzu. Presadzuje sa tam nielen komunistická ideológia, ale oni po vzore Sovietskeho zväzu potom robia také veci ako znárodňovanie majetku, čiže prechod pod vlastníctvo štátu, rôznych podnikov, tovární firiem a tak súkromných proste vecí. Potom prechádzajú na plánované hospodárstvo, to sú tie 5 ročnice, kedy museli súdruhovia plniť plány na 100, 110, 120%. Začína sa tam budovať ťažký priemysel, čiže prebieha industrializácia. A v podstate tie hospodárstva tých krajín sa museli podriadiť záujmom Sovietskeho zväzu. Toto zoskupenie tých krajín komunistických pod teda nadvládou Sovietskeho zväzu
ktoré sa sformovalo v 48. už v roku 1946 tak nejak naznačoval, opisoval a upozorňoval na to jeden z najväčších politikov 20. storočia, Winston Churchill, ktorý, vieme, britský ministerský predseda, ktorý vyviedol Britániu z druhej svetovej vojny. Oni ho potom chudáka nezvolili na konci vojny opätovne, ale potom sa vrátil ešte raz do pozície premiéra. No ale tam je známy taký jeho príhovor, prejav v roku 1946 ešte vo Fultone na univerzitnej pôde v USA. Odsúdil túto politiku Sovietskeho zväzu, to bolo ešte teda v 46., keď svet tak nejak moc ešte netušil, že čo ten Sovietsky zväz je zač, alebo teda niektorí ešte boli takí naivní v tom vnímaní Stalina a sovietského režimu. Ale tento Churchill už tam upozorňoval na to, že ten Sovietsky zväz nad krajinami tej strednej východnej Európy, nad krajinami toho východného bloku spúšťa tzv. Železnú oponu. No, že tam vlastne nevládne vôbec demokraticky a už vôbec nie ani slobodne. Takže Winston Churchill je autor toho slovného spojenia, že železná opona. No, tieto krajiny vlastne žili za tou železnou oponou, kde ich teda tak nejak utlačil ten Sovietsky zväz a ten komunistický režim, ktorý aj nám tu vládol viac ako 40 rokov a dôsledky tohto celého v podstate pociťujeme ešte dnes. No, dobre, čiže to je taký prvý moment, kedy môžeme hovoriť o nejakom začiatku studenej vojny, že vlastne teda vznikajú tie komunistické alebo ľudovo-demokratické oficiálne režimy v strednej východnej Európe. To bola jedna vec. Potom tam môžeme prirátať aj ten fultonský prejav Winstona Churchilla. Potom ďalšia vec, ktorá sa spája so začiatkom studenej vojny, je vlastne moment, kedy sa prvý raz ukázal taký nejaký rozpor medzi tými východom, Sovietským zväzom a západom, západnými spojencami USA, Francúzsko, Británia. A to sa ukázalo pri pohľade na tzv. Nemeckú otázku, to znamená čo s Nemeckom po vojne. Na niečom sa dohodli ešte na konci vojny, na konferencii postupíme. A dohoda bola taká, že v podstate Nemecko bude rozdelené na 4 okupačné zóny. Každá tá vlastne krajina, tá veľmoc víťazná, získa jednu túto zónu a bude kontrolovať. Sice v každej tej zóne bola tzv. Spojenecká kontrolná komisia. A to boli vrchní velitelia tých okupačných vojsk, tých spojeneckých. Ale samozrejme, vždy v každej mal hlavné slovo ten veliteľ tej krajiny, to znamená, to bola v tej 4 zóny, bola sovietská zóna, bola britská, francúzska a americká zóna okupačná. Tak bolo rozdelené Nemecko na 4 časti. Podobne bol rozdelený aj Berlín na 4 zóny. Tam treba mať stále na pamäti to, že ten Berlín bol vlastne v tej východnej časti, teda v tej sovietskej časti, ale nepatril celý Sovietom. Bol tiež rozdelený teda na 4 časti. Prebiehali tam také tie procesy, na ktorých sa dohodli ešte na konci vojny, to znamená denacifikácia, zbavenie sa nacistov, to by sa zišlo aj tu ešte niečo podobné. No a potom demilitarizácia a tak ďalej, dekartelizácia, demokratizácia, to malo prebiehať. Lenže už tam sa ukazoval rozdielný pohľad Sovietskeho zväzu a tých zvyšných spojencov na to, ako teda postupovať v týchto krajinách, celkom v Európe. A ako som už spomínal, tak vtedy Stalin tak nejak ešte rátal, že oni sa možno, tí Američania, zdekujú a on to ovládne všetko, celé, ano, celé Nemecko, celú Európu možno. Lenže v podstate Američania sa nestiahli, a síce sa konali akože nejaké voľby, ktoré mali byť slobodné, ale samozrejme tie voľby, ktoré mali pod palcom Sovieti, tak boli zmanipulované, čiže všade vyhrali komunisti a to sa týka aj tých krajín toho východného bloku. Ale v podstate tie krajiny demokratické, Francúzi, Briti,
Američania, tak tí sa rozhodli, že teda to Nemecko chcú nejak tak obnoviť, že nechcú spraviť tú chybu, ktorú spravili po prvej svetovej vojne, kedy to Nemecko bolo úplne zrazené na kolena a potom takým hlavným motivom tých Nemcov niektorých bolo sa pomstiť. Takže tie tri okupačné zóny nemecké, tie sa sú teda nemecké, americko, francúzsko, britské, tie sa spojili, najskôr teda dve do bizónie, potom tri všetky dokopy do trizónie a tam už teda videli sovieti, že teda asi im to s tým obsadením alebo teda ovládnutím tak Nemecka prostredníctvom komunistov nevíde, tak Stalin sa rozhodol, že začne blokádu Berlína. No, chcel v podstate aspoň ten Berlín získať. Zablokoval cesty do Berlína s tým cieľom, že však asi keď ich vlastne odreže od zásob ten západný, tú západnú časť Berlína, ktorá bola pod kontrolou ešte raz USA, Francúzska, Británie. Takže keď ich odreže od zvyšku toho západného Nemecka, tak odtiaľ odídu a bude môcť ovládnuť Berlín. Lenže to sme vlastne v roku 48-49 a tá berlínska kríza sa skončila tak, že tá blokáda Berlína bola prelomená leteckým mostom, čiže zásoby do tej časti Berlína tej západnej spojenci dostávali letecky a Stalin keď videl, že aha, že dobre, to som nejak nedomyslel, tak tá blokáda bola zrušená. A v 49. roku bolo Nemecko definitívne rozdelené na dva štáty. To je to tzv. Známe západné a východné Nemecko. Východné sa pridalo teda do toho východného bloku sovietského komunistického. A západné patrilo do toho ako demokratického tábora, ktorému šéfovala tá superveľmoc, že USA. Oficiálne teda vznikla najskôr Spolková republika Nemecko, Nemecká spolková republika, to bola tá demokratická, tá západná Nemecko, na čele stal teda kancelár, tým prvým bol Konrad Adenauer, známa postava, veľmi výrazná v dejinách vlastne vzniku Európskej únie alebo Európskej integrácie. No a potom ako reakcia na to vznikla tá komunistická, komunistické Nemecko, východné oficiálne Nemecká demokratická republika, no ten paradox, že to komunistické Nemecko sa volá, že Nemecká demokratická NDR alebo nemecký DDR, no, potom nazývali tí obyvateľe tí Nemci, že DDRoni, lebo skrátka DDR, no sme im tak nadávali, že DDRoni. No, takže takto. No a to rozdelenie Nemecka na tie dve časti, to je v podstate dva bloky, znamenal prakticky začiatok studenej vojny, že už bolo jasné, že ten svet sa takto rozdelí na tie dva tábory, demokratický, komunistický, a že budú spolu tieto dva tábory superiť o vplyv všade inde. Ešte raz opakujem, že ktoré tie európske krajiny patrili do toho východného bloku, čiže Jugoslávia, Rumunsko, Bulharsko, aj Albánsko, ešte také zaujímavé, Polsko, Maďarsko, Československo a teda potom aj tá Nemecká demokratická republika. Takže to je ten sovietský blok. No a v 49. roku ešte teda si ten západný svet pod vedením USA vytvára aj takú vojenskú organizáciu, známu ešte dodnes, to je NATO, Severoatlantickú alianciu. Prvým vlastne veliteľom NATO bol americký generál, neskôrší americký prezident Dwight Eisenhower, ktorý velil spojencom v druhej svetovej vojne, aby Sovieti nezostali pozadu, že teda keď oni tam na západe majú NATO, tak aj my musíme mať niečo, tak oni si vytvorili potom sice až v 55. Varšavskú zmluvu, no, to sú vlastne tiež taká vojenská organizácia, tých poznáme aj my veľmi dobre, hlavne z 68. roku, kedy sem prišli zase tak trochu nám akože vôzoká pomoc, že? Vôzoká pomoc, však vieme, ale o tom niekedy neskôr. No a ešte spomeniem dve veci, ktoré sa spájajú s takým začiatkom studenej vojny. To je Trumanova doktrína a Marshallov plán. Trumanova doktrína
tam sa v podstate definitívne rozhodli Američania, že nestiahnú sa z tej Európy a prevezmú zodpovednosť za to, aby sa o svete a hlavne teda v Európe v tom momente ešte, neskôr po celom svete, nešíril ten komunizmus. O čom to bolo? V podstate takým spúšťačom toho bola situácia v Turecku a v Grécku, kde po vojne mali veľký vplyv tí komunisti, i keď oni mali patriť akože do toho demokratického tábora, ale nejak to nezvládali tí miestni domáci, neboli schopní ako keby zadržať to šírenie toho komunizmu, povedali, že oni to nedávajú, a na to zareagoval Harry Truman, americký prezident. No a ten povedal, vystúpil v kongrese, povedal, že v podstate Američania musia pomôcť aj tým Grékom, aj tým Turkom, aby sa nerozšíril komunizmus, a celkovo, že Amerika musí prevziať zodpovednosť za to, aby sa komunizmus ďalej nešíril. Musia vlastne ten komunizmus zadržiavať. Asi správne rozhodnutie, podľa mňa. No a tento smer americkej politiky bol teda určujúci tých prakticky počas celej studenej vojny s nejakými takými zmenami trošku kurzu počas niektorých amerických prezidentov a niektorých zase sovietských vodcov, ale o tom ešte niekedy neskôr. V zásade teda Trumanova doktrína bola tiež takým momentom, kedy si aj Sovieti uvedomili, že tí Američania, to už to bolo definitívne Američania, neodídu z Európy a budú musieť rátať s tým, že s nimi budú musieť súperiť s tou demokratickou ideológiou. Čiže Trumanova doktrína, zásada americkej politiky, po druhej svetovej vojne vyhlásená Harry Trumanom, americkým prezidentom, cieľom ktorej bolo zadržiavať šírenie komunizmu. No a aby sa ten komunizmus tak nešíril, tak Američania vypracovali aj plán na obnovu tej vojnou zničenej Európy, hospodárskú obnovu. Viete, keď je hospodárska kríza, tak sa šíria všelijaké myšlienky, aj také extrémne, ako bol vtedy ten sovietský komunizmus. No a Američania po vojne, americký minister zahraničných vecí, neskôr obrany, Marshall, alebo takže Marshall ako hodnosť, Marshall Malinovský, ale George Marshall, vypracoval plán teda hospodárskej pomoci pre Európu, bolo to v forme požičiek, malo ísť 12 miliard, teda išlo 12 miliard dolárov do Európy na podporu, teda na obnovu priemyslu, infraštruktúry, proste hospodárstva tých európskych krajín. Ktorákoľvek európska krajina mohla požiadať o takúto finančnú pomoc. A ten Marshallov plán v podstate bol veľmi úspešný projekt, naštartoval brutálny hospodársky rast v celej západnej Európe. To treba tu reči v západnej Európe. Pretože Sovietský zväz takúto požičku tiež bola mu ponúknutá, on odmietol Sovieti, Stalin, lebo to je americké, zle. A jednak to so sebou prinášalo aj to, že tam museli byť Američania kontrolovať, ako sa tie financie využívajú a ďalej. To je, keď u nás sa čerpajú eurofondy. Sovieti by to chceli asi trošku tak po svojom využiť tie peniaze, že? Tak niekedy. No a čiže Sovietský zväz odmietol takúto finančnú pomoc podobe Marshallovho plánu a takisto prinútil aj všetky tie krajiny, ktoré ovládal cez komunistov, ten východný blok, odmietnúť Marshallov plán, čiže aj my, napríklad Československo, sme boli nútení odmietnúť, ako sme dokonca teda súhlasili, alebo prijali túto pomoc, ale potom sme museli na nátlak Sovietskeho zväzu odmietnúť. No a vlastne v dôsledku tohto potom vidíme ten veľký rozdiel v tom hospodárstve, v hospodárskom raste a potom aj v životnej úrovni obyvateľov západu a východu. Že tí na západe pomocou toho Marshallovho plánu naštartovali obrovský hospodársky rast, na východe všetko riadené tým plánovaním a tými päťročnicami a štátom bolo neefektívne a proste všetko sme orientované na ten ťažký zbrojársky priemysel a tak ďalej.
Potom vznikla aj na východe pod vedením Sovietskeho zväzu tzv. Rada vzájomnej hospodárskej pomoci, ale tam sa v podstate všetky tie celé to hospodárstvo prispôsobovalo záujmom Sovietskeho zväzu. Takže takto. Čiže asi toľko na úvod k studenej vojne. Čo treba si zapamätať, to je formovanie východného bloku Salamovou taktikou pod vedením komunistov zo Sovietskeho zväzu. Berlínska kríza, ktorá sa skončila rozdelením Nemecka na západné východné, na NDR a po spolku v Republiku Nemecko. To bolo to západné. A potom Trumanova doktrína, to znamená politika Američanov, že budú zadržiavať komunizmus, a Marshallov plán ako plán hospodárskej obnovy vojnou zničenej západnej Európy, lebo východná to odmietla. Na budúce budeme pokračovať v nejakých ďalších veciach okolo studenej vojny. Aby som ešte zhrnul, teda, že studená vojna, súperenie Sovietskeho zväzu a Spojených štátov amerických o vplyvu, najskôr v Európe, potom po celom svete, čiže súperenie demokratickej, komunistickej ideológie, ideí, ktorá sa preto bola studená, lebo vlastne sa nebojovalo akože armády, no, ale bojovalo sa na poli či už hospodárskom, technologickom, no, v preteky v dobývaní vesmíru, bojovalo sa v úzovkách, bojovalo na poli športovom, no, kto mal viac zlatých olympijských medailí a tak ďalej, no, to bolo také prestížne. Proste všade, kde sa dalo, tak sa snažila jedna aj druhá strana ukázať, že oni sú tí lepší. A našťastie teda studená vojna, lebo k tomu otvorenému boju medzi týmito krajinami nikdy neprišlo. Ak boli nejaké boje, konflikty v rámci studenej vojny, tak to bolo akože nepriame súperenie týchto dvoch ideológií niekde inde, napríklad v tom Vietname, v Koreji, alebo ja neviem, kde ešte boli takéto konflikty. Afganistan potom neskôr a tak ďalej. Dobre, takže zatiaľ toľko. Opatrujte sa a majte sa krásne, píšte básne, vydržte to doma. Vidíme sa pri ďalšej nejakej téme. See ya.